Drevenicu na Hornej Súči. Máte to tu nádherné. A ten výhľad. Si šikovný majiteľ postavil sám. Bol to beh na dlhé trate, pokus omyl, ale nakoniec výsledný efekt sa podaril. Nechajte sa inšpirovať. Vy si vlastne môžete takýto krásny hrnček spraviť aj sama. Je to úplne jednoduché. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.